aj tento chrám sa obnovil a otcovia cirkvi hovoria, že keď raz bol postavený chrám a pri tom prestole bol priznačený aniel, ochránca toho prestolu, každý chrám, každá dedina má svojho aniela ochráncu. Tak aj napriek tomu, že tu bola ruina, ten aniel ochránca tu bol a určitým spôsobom sa aj modlil, že by to znovu obnovilo. Preto som dnes veľmi vďačný Bohu. Všetkým vám chcem vysloviť naozaj Pán Boh za to. Prvotná myšlienka reštaurovania tohto ikonostasu bola v tom, že už bol v takom stave, kedy už to reštaurovanie potreboval a aj chrám bol v stave, kedy potreboval úplnú rekonštrukciu a opravu. Takže keď ikonostas odišiel na reštaurovanie, tak v tom čase aj vďaka norskému grantu na záchranu drevených chrámov sa vlastne opravila cirkev strecha. Počas tohto obdobia po reštaurovaní chrámu bol ikonostas niekoľko rokov v drevenom chráme v Ľutine, no a vlastne dnes je už znova tu. Pre nás je dôležité, že ten ikonostas sa vrátil do Šmigovca, pretože aj keby sa zdalo, že v každom chráme je ikonostas a je to isté, nie je to isté. Hej. Každý je jedinečný a tento je dokonca raritný. Raritný je v tom, že ako vidno na ňom sú stopy požiaru, ktorý sa stal tu v istom období na prelome 19. a 20. storočia. Bol uhásený, následne bol naivným umelcom opravený, čiže v tom je tá jeho jedinečnosť a zároveň výnimočnosť tohto ikonostasu. A z tohto pohľadu sme veľmi radi, že sa naspäť do toho Snimského regiónu po dlhšom období vrátil. To, že je ikonostas aktuálne naspäť v našom drevenom chráme, na to majú veľkú zasluhu aj veriaci tejto farnosti, aj keď ich je veľmi málo. Dá sa povedať, že sme najmenšou farnosťou v počte veriacich. Títo ľudia dokázali sa zomknúť a nazbierať finančnú hotovosť na to, aby tento ikonostas sa mohol vrátiť opäť naspäť do svojho domova. Som veľmi šťastná, že sa to podarilo. Bolo to veľmi pekné dielo mnohých ľudí, ktorým treba poďakovať, od pamiatkárov, samozrejme zástupcov grécko-katolíckej cirkvi, občanov, veriacich, mnohých sponzorov, podporovateľov, ktorí nás dlhé roky podporovali. Stala sa láska nebeská, je naspäť chrám aj pôvodný ikonostas na svojom mieste, tam, kde má byť. Je to naozaj čarokrásne miesto uprostred Vyhorláckých vrchov. Je veľmi príjemné skonštatovať, že spolupráca cirkvi a štátu v tomto smere sa podarila, aj keď po dlhšej dobe, ale predsa len je to úspech dostať do poriadku chrám, obnoviť ho, samozrejme aj ikonostas, ktorý reštaurovali naši kolegovia ešte v Bratislave, ešte v rokoch 2005 až 2009, kostol dať do poriadku a teda výsledkom je veľmi pekná kultúrna pamiatka, ktorá môže byť výborným reprezentantom vlastne tejto kultúry miestnej aj pre širokú verejnosť.